Pohyb! Už sme skoro tam! To bolí! Čo to? Medek! Počkaj, a to najlepšie ešte len príde, keď sa ten pacient zhopudil, jeho kostra bola preč a o doktorovi už nikto nikdy nepočul. No nič, týmto som prišiel aj o licenciu. Archvíde, nie. Je to tam lepka jak vtáci. No, veď si na srdci tento tlak, tepšte si. Však som si istý, že to tvoje srdce nebude. Čo to zaznelo? To bol zvuk pokroku, môj priateľ. Výborne. Zabij mu. Neskôr. Takže, kde som to bol? Áno, toto dám sem. No tak. No, a vyzerá to celkom dobre. Tak. No, dobre, to tam si... Mal by som byť hore? To určite nie. Ale keď už si hore, mohol by si trošku tie rebra neviem, čo tam vôbec... Ale nebuď ako malý. Rebra dorastajú. Nedorastajú. Čo sa stane teraz? Teraz? Ideme praktikovať medicínu. Medic! Áno! Doktor! Ste si istí, že to bude fungovať? Ja nemám žiadne tušenie. Ja som nepostrelný! Toto vyzerá tofe, este kúsok tuf a... Ďakujem, doktor! Chlapi, ani by ste neverili, ako to boli. Archimíde?